taky, ale to taky to třeba medit, lebo to už málo jsem času zničil. No a toto tu je brto rameno černé vody. Černá voda takedy regulovalo, pred rozsvetlou verzu regulovalo, že sa vyrovnalo toto. Lebo takedy bola obec tu. 30. rokov by dvoreho, no ako aj obyvaná časť, vyhorela tá časť, tak ľudia urobili na druhej strane domy. No, takže toto stalo viac menej. Ináč táto celá časť je tam majetkom obce, mimo toho, toto nie je vysporiadané. Toto je konkurs aj. To ja viem, lebo zabrali to ľuďom celé paspiny v 38. roku a táto do dneska nevie tým ľuďom vrátiť, no tak, tak je tam stav teraz. Ja som to upozoril, keby som neupozoril v 2004. roku na to, že to treba dať ľuďom nazad, aby to boli predali v pravcevom konkurznej podkáty. No ale bohužiaľ to teraz to nedali. A je to mimo toho. No a toto tu, to bolo v tej časti, aj hen tej časti, to sú zachované dreviny pôvodné, ktoré ja len také pamätám, hej, to sú obrovské stromy, na ktoré. A toto sme tu takedy plánovali urobiť ihrisko, lebo aj tak sme to padli takedy, že tam zorali družstevníci ihrisko. Zorali o toho, no, jak mali malo zeme. No ale potom sa podarilo znovu tam dať ihrisko, ktoré je teraz, lebo tam takedy bolo dávno. No, tak dneska je to aj vysporiadané, aspoň tým, že to nesmia proste ten na tých pastvinách, keďže tam musí spolu vlastniť. No a sme dosadili tú zeleň. Načo to stalo pôvodné, ale tam sme dosadili také jelče, hlavne brezy, toto tu sú, lebo to nie je pôvodný druh. Na sa opravila taká plocha, aby mali ľudia, kde by to je to elektrina. Hej, tam v tej úvodnej časti, tam máme aj kamerový systém, lebo nie veľa, ale sú takí, čo príde tam napríklad, je rozhodná skriňa, príde, vypáči a toto do tých debilov dneska je. Z urákov, kurde. Ja to tak hovorím, ja cítim. Správny výraz. No, no a tam je tá, tam tá hrádza, po ktorej vy pôjdete až do tej Hadlovej studni, ktorá je na druhej strane. To je tak 300 metrov a tam je lávka. No a to je čierna voda. Ináč je tá, tá čierna voda už dneska je vedená len nejak hlavný melioračný kanál, lebo jeden, ona mala jeden prameň aj má z morského oka a druhý prameň je pretnutý Širavu. Ale ináč je to dnový vypust Širavy. Cez čiernu vodu sa dá v lúčkách vypustiť Širavu. Ide proste tá voda. Ale je to rybársky revír. Takže kto má, aj robia tu nejaké súťaže rybári, alebo takže kto má rybársky listok, tam môže si prísť aj zapýtať. Máme tu kozuby také, také oddychové miesta, že keď tu prídu rodiny, tu môže byť, tam, tam to je. Tak. Takže som rád, že ste prišli, ste videli aj našu snahu. Toto sme si porobili sami.